Zadarmo 100 tiliónov a zadarmo fakt idej a možno i zadarmo. Myslím to vážne. Zadarmo rakúni a zadarmo 100 Grandmasterov. Myslím to a vážne. Dokonca sme si dneska spravili súťaž pre vás, kde sa zapojíte do súťaže, je to úplne ľahké. Pôjdete na kik.housenegov.com a tam sa prihlásite do súťaže, ale je v tom jeden háčik, musíte like a odber na toto video. A napísať svoj nick do komentu. A napísať svoj nick do komentu. Samozrejme, ak chcete vyhrať tento bug egg, musíte dať like a odber. Takže veľa šťastia a čau.